Od januára platí nová povinnosť, na každom predajnom mieste musí byť viditeľne umiestnené oznámenie o evidencii tržieb. Ak ho nemáte, riskujete pokutu až do výšky 200 eur. V tomto videu vám prezradím, prečo táto povinnosť vlastne vznikla, ukážem vám presný vzor, ako má oznámenie vyzerať a poradím, kam ho umiestniť, aby ste splnili všetky zákonné požiadavky. Po necelých 6 rokoch, čo sme sa zbavili vzorových pokladničných dokladov, prichádza so zákonom o evidencii tržieb podobná povinnosť. Ak ju nedodržíte, hrozí vám pokuta od 30 do 200 eur. Pri prvom porušení by vám kontrola nemala dať pokutu, ale mala by vás vyzvať na nápravu. Ide o povinnosť umiestniť na každom predajnom mieste oznámenie o evidencii tržieb. Na prvý pohľad ďalšia byrokracia, ale má to svoje opodstatnenie. Nový zákon výrazne rozširuje okruh služieb, ktoré sú povinné evidovať tržby prostredníctvom pokladnice. Táto povinnosť sa odteraz vzťahuje na klasické remeslá ako elektrikári, maliari či murári, ale zahŕňa aj doučovateľov a programátorov. Rozhodujúcim faktorom je prijímanie hotovostných platieb. Ak podnikateľ prijíma platby v hotovosti, kartou alebo QR kódom, musí používať registračnú pokladnicu. Oznámenie má zákazníkovi jasne povedať, že predávajúci je povinný evidovať tržbu a vydať pokladničný doklad. Táto povinnosť sa týka úplne všetkých. Teda aj obchodov a reštaurácií, kde je pokladničný doklad samozrejmosťou. Tam je to skutočne len formalita. Jedinou útechou zostáva, že táto povinnosť platí len do 31. decembra 2026. Čo teda potrebujete? V období od 1. januára do 31. decembra 2026 musí byť na každom predajnom mieste viditeľne umiestnené oznámenie vo formáte A4 na šírku. Oznámenie musí obsahovať text. Predávajúci má povinnosť prijatú tržbu evidovať v pokladnici a kupujúcemu odovzdať pokladničný doklad ihneď po jeho vytlačení, spolu s číslom zákona o evidencii tržieb. Vzor na stiahnutie nájdete v odkaze pod týmto videom. Dôležité je správne umiestnenie. Finančná správa vydala usmernenie pre rôzne typy prevádzok. Obchody a maloobchodné predajne oznámenie umiestnite v blízkosti pokladnice tak, aby ho zákazník videl pri platení. Ideálne vo výške očí. V reštauráciách a kaviarniach s prenosnými terminálmi môže byť oznámenie na stole alebo v zóne pri pokladni, kde sa zvyčajne platí. Pri ambulantnom predaji a prenosných pokladniciach oznámenie umiestnite tam, kde prebieha kontakt so zákazníkom. Na čelné sklo auta, na predajný stánok, alebo ho môžete zákazníkovi predložiť k nahliadnutiu. Remeselníci a živnostníci pracujúci u zákazníka by mali mať oznámenie pripravené a umiestniť ho na pracovnom mieste, prípadne ho predložiť zákazníkovi pri platbe. Keďže zákon predpisuje veľkosť oznámenia vo formáte A4 na šírku, snažil som sa od finančnej správy získať podrobnejšie informácie o tom, ako toto oznámenie správne umiestniť v špecifických situáciách. Zaslal som preto oficiálnu žiadosť o usmernenie, ktorú teraz vidíte na obrazovke. Pýtal som sa napríklad na to, koľko oznámení potrebuje prevádzka s viacerými pokladnicami, ako má postupovať taxikár, aby oznámenie neobmedzovalo výhľad a zároveň ho videli všetci cestujúci, kde má umiestniť oznámenie kuriér pri rozvoze jedla, ako to riešiť v reštauráciách s mobilnými čašníkmi, alebo čo má robiť masér či kozmetička, ktorí poskytujú služby u zákazníka doma. Na túto žiadosť som zatiaľ nedostal odpoveď. Ako náhle mi finančná správa poskytne stanovisko, doplním tieto informácie do ďalšieho videa, prípadne aktualizujem tento obsah. Ak vás táto téma zaujíma, odporúčam prihlásiť sa na odber, aby vám nové informácie neunikli.